Tak a do toho efektu bol použitý celý rozpočet tohto videa. Budem čaute, koho ho vidíte pri ďalšom videu, ktoré není ani vlog, ani tag. Je to skôr také informačné video. Koniec? A to video som tak nazval preto, pretože dneska sa s vami podelím o informácie, ktoré mi ležia v hlave už dlhšiu dobu a je veľmi dôležité, aby som vám ich povedal. Ako prvú vec sa vám chcem ospravedlniť, že posledné týždne vychádzali videá raz za týždeň, ak nie menej, čo nie je dobré. OK, ospravedlnil som sa vám a dôvod, prečo to tak je, zistíte neskôr v tomto videu. Nechcem predbiehať udalosti. OK, asi sa čudujete. Sakra, ako to, že garáž je prázdna. Je fakt prázdna, počujete to? Normálne ozvena. To keď toto bolo zapratané, vôbec. A áno, sťahujem sa z garáže preč. Nebuďte smutní, je to obrovský krok v mojej, dá sa povedať, YouTube kariére, ale je to dobré. Teraz si trošku zaspomínam na pre mňa dôležité dátumy, aby ste vedeli, ako sa tento kanál na YouTube postupne vyvíjal. 30.12.2011 som vydal prvé video na tomto kanáli a volá sa Minecraft Party Boy. Ako vidíte, nie je moc zábavné, ani dobré, ani nemá žiadnu umeleckú hodnotu. Týmto videom by som neprerazil, pokiaľ by som nezačal robiť let's play, ale bolo to niečo, čím som si otvoril cestu na ten YouTube, ako ho vidíte teraz. 11.4.2012 som vydal Gogo's Vlog 1. To je prvé video, v ktorom máte možnosť vidieť moju tvár. Dovtedy som robil iba let's play, vtedy som sa odhalil ako špeciál za 400 odoberateľov. Teraz mám 830 000 odoberateľov, vtedy som mal 400. Ale tých 400 odoberateľov pre mňa znamenalo viac, než si dokážete predstaviť. 400 je sakra veľké číslo. Postavte sa do davu 400 ľudí a predstavte si, že všetci z nich vás odoberajú. Už to je niečo mega. Že nepozerajú video iba moji rodičia, ktorých donútim to robiť, ale 400 cudzých ľudí. Čaute, ja som a toto je môj historický prvý 23.5.2012 som založil kanál Gogo's Vlog, čo je môj druhý kanál. Tam mám teraz cez nejakých 300 000 odoberateľov a bol to pre mňa tiež veľmi dôležitý krok, pretože od toho momentu som sa s vami začal deliť viacej so svojím osobným životom. Zobral som mobil do ruky, začal som sa natáčať a rozprávať o tom, čo sa mi v ten deň stalo, čo mám nové a proste podeliť sa s vami o môj život. O rok na to, ako som sa na YouTube rozhodol tvoriť videá, som si povedal, že mi moja malá oranžová izbička hore nestačí a že potrebujem svoj vlastný priestor, že sa hamím nahrávať pri rodičoch, čo je pravda, ja som nahrával vždycky iba vtedy, keď nikto nebol doma, keď rodičia odišli, alebo keď boli náhodou v obývačke, kedy som si trúfol niečo nahrať, pretože mi bolo fakt blbé, keď boli rodičia doma nahrávať Amnéziu a kričať vo svojej izbe, ako sa bojím na celý byt. Vtedy som si povedal, že potrebujem niečo väčšie, čo by mohlo byť moje a spýtal som sa ich, či si môžem prerobiť túto garáž pre seba. Rodičom sa môj plán najprv nepozdával, pretože si povedali, že kde budeme sakra parkovať? Je to garáž. A ako si chceš z garáže spraviť vlastné štúdio? Však ťa vykradnú. To sa za celý čas, čo som tu bol, nestalo. Takže ďakujem. Ďakujem. Aj keď sa viackrát moja adresa odhalila, nikdy by nezmizlo. Okrem pár šišiek, ale mám ďalších 120 000. Vtedy bola táto garáž hrozná. Betónová podlaha bola porozbíjaná, steny boli ošarpané, šedé, zo stropu viseli také látkoviny, proste celé toto bolo zahnedlé, umývadlo bolo žlté, rozbité, visela tu jedna žiarovka. Tak táto garáž vyzerala. Ale z peňazí, čo sa mi podarilo našetriť z YouTube, som si tú garáž zmenil na vlastné štúdio. Dal som urobiť podlahu, to už bolo pre mňa enormne drahé, vymeniť umývadlo, zaviesť novú elektrinu, namalovať to tu celé, zvukovo otesniť, proste nakúpiť zariadenie, všetko k tomu, aby to bolo schopné štúdio. To bol pre mňa posuvný bod v kariére, kedy som si povedal, jo, YouTube ide ďalej, pustíme sa do nových projektov. A vtedy vznikli nové projekty, ako je Garage Show, všetky let's play boli v HDčku odtedy, bola vyššia kvalita kamery, nasvetlenia, mal som viacej hostí, oveľa viacej som tvoril ako predtým, keď som bol v izbe, proste veľké plus. Ja som Andy Skúsera, mám doktorát z vlastine do očí. Hrozne som si túto garáž obľúbil, proste priasla mi k srdcu, aj keď som tu mal pár zlých zážitkov, keď fanšikovia skoro prerazili dvere, házali do nich kamene, ľudia mi sem chodili zvoniť non-stop, ale mám na túto garáž geniálne spomienky a už to vo mne zostane na celý život. Teraz som si všimol, že tu po mne ešte zostala jedna vec a to je security kamera. Ona vás vidí! Tady máš žiť, ty p***o! A teraz 2 roky neskôr, odtedy čo som sa rozhodol si prerobiť túto garáž, nastáva čas na ďalší veľký krok. A tým krokom je, že sa z garáže sťahujem do vlastného bytu! Aha,
ľudia ani neviete, ako mám radosť. Neviete si predstaviť, ako mám radosť. Riešim to už pár mesiacov a posledný mesiac sa tomu venujem hrozne intenzívne, keďže už sa mi niečo podarilo vybaviť. Preto menej vychádzali videá, lebo som musel všetko zariadovať, sťahovať, blablabla, držal som to v tajnosti. Nikto o tom poriadne nevedel. Vedel o tom asi dokopy 5 kamarátov. Proste držal som to v tajnosti. A podarilo sa mi to. Povedal som si, že keď už sa mi ten kanál takto rozrastol, tak si môžem dovoliť niečo väčšie. Uvedomte si, že okolko mám viacej možností k natáčaniu a kreatívnym nápadom, keď budem mať celý byt na to. Nie jednu miestnosť, ktorá nemá sprchu, záchod a poriadne kúrenie. Keď som tu chcel natáčať v zime, tak som tu musel kúriť s malou pieckou, ktorú tu mám pri dverách. A tá extrémne vystýňala vzduch, takže až som tu chcel prespať, tak som musel každých pár hodín vetrať. Zložité to bolo. Ale s bytom teraz prichádza brutálne veľa výhod a veľmi sa na to teším. Nechcem byť teraz sentimentálny alebo presladený, ani sa vám spať do rýchy, pretože veľa youtuberov, ktorí svojim fanúšikom každú chvíľu hovoria, že sú najlepší fanúšikovia na svete, že sú jediný taký úžasný fanbase, že ďakujem za ich like a podporu, že im to zmenilo život, že tí fanúšikovia sú proste najlepší ľudia. Je to pravda. Veľmi si vážim ľudí, čo sledujú moje videá a proste majú chuť sa so mnou baviť, keď ma stretnú v realite a myslia si, že som celkovo dobrý človek. Pretože tá energia ma poháňa robiť nové veci, točiť ďalej, lebo môj sen bolo natáčať videá, živiť sa tým a užívať si proste. A ten sen sa blíži, pretože škola mi končí o chvíľočku a potom sa môžem YouTube venovať naplno. Začať viacero nových projektov. Ale chcem sa vám týmto všetkým poďakovať, ktorí ste so mnou vydržali od toho momentu, kedy som sa registroval na YouTube až po teraz, niektorí staré fanúšikovia, niektorí noví, ale že tie videá stále pozeráte a že vás to stále baví, to je neskutočné. Nechcem vám teraz slúbiť, že videá budú vychádzať každý deň a že hneď bude halda nových projektov, pretože teraz budem maturovať, je v toho škole viac než dosť. Plus som sa rozhodol si podať prihlášku na výšku, to ešte troška práce zabere. Viem, že som hovoril, že sa po tejto škole chcem plne venovať YouTube a iba YouTube a tým sa aj živiť. Ale povedal som si, že to na tú výšku vyskúšam. Ak to nevyjde, nevadí. A ak to vyjde, tak tam aj tak nepôjdem a budem robiť YouTube. Len budem mať ten pocit, že vás zobrali na výšku a poviem im ja vás nepotrebujem, ja mám YouTube. Keby toto teraz počuli, tak ma nezoberú, zoberte ma prosím. No to je jedno, takže týmto som vás chcel poprosiť, nech na mňa netlačíte, že hneď budete chcieť veľa nových videí, bla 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 bla. Ale teraz som v živote veľmi šťastný, posúvam sa ďalej v YouTube, mám super frajerku, mám kamarátov, v škole ide veľmi dobre, známky jednotky, dvojky, som šťastný. A ohľadom toho bytu bude to YouTube Flat 1.0. S tým bytom som mal ešte taký nápad, že vám ho ukážem celý nezariadený a že spolu s peniazmi, čo prispiete, by sme mohli zariadiť podľa vašich predstav. Spraviť taký ako keby Sims v reálnom živote a chcel som to nazvať YouTube Flat 1.0. Projekt, čo nikto na svete ešte nespravil ani v zahraničí, že z vašich peňazí, čo by ste prispievali jeden 1 euro, druhý 2 euro, ale z toho, koľko vás je, by sa proste vyzbierali stovky eur a mohol by sa ten byt perfektne zariadiť podľa vašich predstav. A bolo by z toho štúdio snov. Ale rozhodol som sa to neurobiť, pretože viem, že Slovensko a Česko sú krajina závislivosti a veľmi veľa ľudí by ma hejtovalo a navážovalo sa do mňa za to, že som zobral peniaze od fanúšikov, aj keď človek by prispel iba eurko, čo je pre vás nič, čo mináte denne a spolu by sa s tou vytvárala väčšia suma. Ale nemám tu potrebu si od vás pýtať peniaze a potom za to schytať hejt, tak som sa rozhodol, že ten byt zariadím sám. Určite sa s vami chcem podeliť o to, ako to tam vyzerá, čo tam budem robiť, len ešte neviem do akej miery a ako rýchlo to spravím. Zahraniční youtuberi majú vozíku točiť bytový tour, flat tour sa to volá, zoberú proste kameru, natočia nový byt a prosprajú fanúškom, čo ako si chcú zariadiť. Ale trochu sa bojím, že keby som vám ukázal hneď ten byt a urobil takú prehliadku, tak by mi to veľa ľudí neprijalo, závidelo, blablabla. Ach, aj garáž, budeš mi chýbať, boli to super časy. 2 roky som to natáčal let's play, tuto za stolíkom, presne tam. Garážou najprv v tejto časti za obrazom, potom tam vpredu. Ale nebuďte smutní, videá pôjdu kvalitou zase hore. Ako som vám to slúbil, keď som sa stiahoval z bytu do garáže, tak vám to slúbujem, keď sa stiahujem z garáže späť do bytu. Ale do nového a do celého bytu. Veľmi sa na to teším a ešte raz vám chcem všetkým poďakovať za to, že ma stále podporujete, že pozeráte tieto videá. Naozaj, keď si hejteri hovoria, čo chcú a ľudia, čo ma nemajú radi, že to robím iba pre peniaze a proste, že ma to v skutočnosti nebaví, že sa pretváram, až nie som netretý taký ako v skutočnosti. Není to pravda. Ja sa na videách snažím byť čo najviac prirodzený, ako som v realite. Možno som niekedy trošku viacej vystresovaný. Ale som to stále ja. Mám pocit, že sláva ma za tie 3,5 roka, čo robím videá. Sláva, nechcem to tak volať. Nejak moc ze strany zmenila, máte tu starého Goga, ktorého ste mali hore v izbe.
Akorát sa snažím robiť veci troška zodpovednejšie, profesionálnejšie a inou formou. A tieto zmeny robím hlavne kvôli tomu, že keby som robil stále tie isté vlogy, ktoré som robil v izbe pred 3 rokmi, keď som sedel na stoličke, rozprával o veciach a robil som ich každý týždeň doteraz, tak vás to nebaví. Bolo by to, zasytili by ste sa tým, mali by ste dokolečka to isté, aj keď to je teraz pre vás nostalgia, pozrite si tie vlogy a poviete, že starý Gogo bol najlepší. Človek sa musí posúvať ďalej. Sľubujem, že prídem s novými vecami, ktoré sa vám budú páčiť ešte viac ako tie staré videá. Sice vždycky to bude stará, dobrá izba oranžová, ktorá bola. To znelo ako huba obecná, ale to je jedno. Ale bude sa vám to páčiť a dúfam, že zostanete so mnou aj naďalej. Toto je k tomuto videu všetko. Neviem, či som stihol povedať všetko, čo som vám chcel povedať, ale viem, že to, čo som povedal, som absolútne pomiešal. Tak dúfam, že tomu rozumiete. Tak sa uvidíme pri nových videách. Garáž ešte nie je úplne vyprataná, preto vám ukazujem iba túto časť, kde sedím vzadu. Tam vpredu ešte bordel. Takže nebudem teraz robiť video, kde dramaticky prechádzam s kamerou po každom kútiku garáže a hraje tam nejaká dramatická hudba. A lúčime sa s ňou navždy. A lúčime sa s ňou navždy, ešte ten čas nenastal. Ale odteraz už budem aktívne bývať v novom bytíku a budem vám robiť nový content. OK, to je na dneska všetko, zase zakecám, bude to trvať hodinu. Majte sa, uvidíme sa na budúce. Čaute. Vaša.